Ahojte! Dobrý deň, dámy a páni, moje meno je Axix. Moje meno je Tia Banana. No a v dnešnom videu si zahráme Bed Wars. Vychluj na stred. Tak aj my musíme, len ja si musím kúpiť bloky. Potom som z tých blokov v rýchlosti postavil most. Budeme nás tráviť? Pozor, oni majú už oné. Bol prvý na dio. Počkaj, vlastne my máme tu len diači. Jo. Ne, nemáme. Jo, ale tam sú oni aj oni. Jo. Tu máme spojené. A kde On ide? Ide? Na nás? Ne, on toto. Ty Ja to opravím. Počkaj! Poď, skoč! Ale však čo si robil? Ide! Nejde. Dobre. Čo si robil, mi vysvetlíš? Tak ale ja som Texel hneď zomera. Tak pardon, že tu ide o toho zabiť, nie, keď máš ešte meč, nie o to, aby si prežil aspoň. Ale to nej, a hádam, nejde aj o tú danú postel. On ide. Kudo ide. Ide? Tak skúsi, Ale čo to ničíš? Vypneme ho LKča hnusného. On to vyzerá byť sám. Nechcel by som. No, ideme tohto vypnúť. Nubíka. Plus teraz dúfajme, že sa po nás nerozbehne, keď to dávam tam. Je sebou! Sebou! Dobre. Tak ja tam robil postielku. Ja som on mal Iron Sword a ja som mu ho zone Teraz počkaj, musíme robiť stráž, aby nešiel na stred. Á, už ide. Však nech skúsi. Ideš, šéfe? Ideš? Áno, ideš? Fakt? Si s tým na 100% istý? Nechápeš, mám lepší meč než ty Elkos proste. No tak poď, ideme sa s ním vyrovnať sily. Nemá taký meč, jak mám ja. To je celé. Dobre, choď ty po ňom a ja potom sa nabehnem, okej? Ježiš, on kydol! A tak si mu to, ideš. Už sa spávnul. Zhebni. Ne, on to prežil! Dobre, kydol. Ne, a ja som kydol, a ja, ale dobre, ale dobre. 30 goldíkov máme v české. A počkaj, ty si mu zničil postel, čo? Ty si mi zničil postel, aha. Počkaj, potrebujeme dia. Hen tam na strede sú zmrdí. Poď, musíme si kúpiť dia meče a ideme na nich, na strede, lebo oni majú dia meče. A my budeme mať minimálne iron, musíme mať. Minimálne iron, minimálne. Inak ja kúpim starting sword. To je také, že keď sa na začiatku spawneme, tak budeme mať aspoň drevený meč, keď sa na začiatku spawneme. OK? Kúpil som nám to. Abo ich tu nechám? Poď! Nechaj ich tam a poď mi pomôcť. Nechápeš, že týpek ma vidí a vie a má dia meč? Bežím. Poď. A musíme ho skočiť o 3. Poď. Poď, už sa mal skočiť. Keď ja poviem, nie, že keď čo ne. Pozri, jeho teammate. Dáme ho. Nedáme. Dáme. Dobre, poď, dáme ho. Len mi si môžeš pomôceš. Lebo malo. Pomáhaj mi si, a ja mám málo. A tu je ešte jeden z druhej strany. Tak zdraj. S tebou. Dobre, ale mám aspoň nejaké veci. Už, počkaj, zeleniaci nemajú oné postiel, že my ja svetlomodrý, ja mám jeden DME. Daj ho do čestky, nikto tam není na strede. Tak aspoň ja ho dám takto sem. Toto kúpim za za irony. Oh man. Ja sa idem vyspytovať teraz. Modrí sú riadni, oni zmrdí, sú na expeny, pozor. Dobre, ja si kupujem toto, sorry, aj diameč.
Ide? Tak nech skúsi. Hebol. Jo, ideme. Neopla... Luky, ideme na to. Yes! Dámy a páni, vyhrali sme, takže dúfame, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite nezabudnite zanechať like a odber so zvončekom. No a vidíme sa pri ďalšom videu, no.